Jedlo nie je na hranie. Takto to dopadne, keď sa hráš. My však na dnešný recept máme dostatok vajec. Tomáš, vítaj. Čau, Vojto. Takže budeme si pripravovať fritáta, to je talianska typická omeleta. Použijeme tam 4 druhy syra, trošku smotany, samozrejme vajcia, trošku tej zelenинky, bielinky, korenín. Ty mi pomôže s kráni. Si hladný? Cestoval si zďaleka? Áno, od Spišskej Novej si. Spišská Nová Ves? Áno. A tam som bol nedávno. Čo ako tam? No, tak zdochol tam pes momentálne. Pridám sladké smotany, osolím, okorením. Panvicu vytriem maslom. To maslo sa tam pridáva z dôvodu, aby bolo trošku tá chrumkavosť, aby sa vytvorila aj taká kôrka. Nakrájať na drobno farebné papriky. Ukáž ako? Čau. Nie medzi síry, či zapečieme ho tam. A ty si na tom ako s varením? Varíš často? Ja sa len tvárim, že varím. Ja tú zmes celú ešte osolím, raz okorením. Inak je zaujímavé, že každé správne balenie vajec obsahuje práve 10 vajec. Len trošku tých vajec. Potrebuješ, aby bola nadýchanejšia a potrebuješ tam vytvoriť kvázi také kusy. Neviem, no poznám aj takú omeletu bez vajec, bez cibulky, bez slaninky, len tak s chlebíkom. Výborné. Parmezán, čedar nastruhaný a kúsky do syra. Samozrejme aj tie farebné papriky, nech nám tam krásne zahra. Budeme si to takto pomaličky vrstviť, zagratinovať a potom budeme uchutnávať a samozrejme odovzdávať cenu. No, na to sa teším najviac. Tak, fritátu už máme hotovú. Krásne, dohotová opečená, krásne nám do výšky narastla. Teraz si len počkáme, malinko nech schladne. Takže táto frimama, vlastne fritáta, ako ti chutí? Výborná. Výborná? Tak nie je to cigánsky chlebík. A tá ti zarobila aj 100 € od Fanfónu. Gratulujem. Á, ďakujem. Dúfam, že sa mi to vojde do peňaženky. Dúfam, že som vás presvedčil, že študentský život môže chutiť oveľa lepšie. Ak chceš vyhrať aj ty, napíš do komentu jednu surovinu, ktorá nesmie chýbať v tvojej chladničke.